to, čo sa deje okolo teba? Neviem, čo sa deje, ale niečo určite áno. A musí sa to udiať ešte raz. Opäť sme pri tom, čo... Toto je Sandibad. Tríš, čo chceš, aby som zahodil príležitosť, na ktorú čakám od výšky a stratil prácu? Evan, máš dve povinnosti. A jednou z nich je byť otcom. Ona musí cítiť, že je pre teba rovnako dôležitá ako tvoja práca. No, no. Cíti.